Utorok 9. júna nadišiel pre Mufuzu deň, kedy mohla konečne zažiariť. Prišiel večer nášho vystúpenia. Do programu sa zapojila prevažná väčšina účastníkov a Slováci opäť ako tradične v tejto disciplíne valcovali. Prítomní Moskovčania sa okamžite chytili a spontánne spievali či tancovali spolu s nami. Mufuza bavila a Mufuza sa bavila. A ja poviem do mikrofónu od dozadu, Mufuza. To je začiatok. Dobre. Встречайте на сцене сборная команда Слова. Добро пожаловать на борт! Dear friend, welcome on board! Это we are Slovakia! Thank you.
Yeah!
No tak nervy. Keď reprezentujete Slovensku, tak sú vždy nervy. Tam je nejaká zodpovednosť, nejaké srdiečko funguje. Roztrasené, ale potom to išlo výborne, krásne. To ako musím klobúk dole pred Ľubom Maliňákom a ostatnými, čo tam fandili. Ja som sa hotový, tak perfektne fandili, že to je vrcholový výkon podaný. Vrcholový výkon. To ani v kulturistike taký nepodal. Perfektné, spokojný. Bol to vynikajúci pocit hrať s takýmito umelcami, sa dostať do jednej partie a hrať s nimi, to je pre mňa jedna veľká česť. Záver vynikajúci, to je proste slovenská natura a my sme dali do toho to povestné srdiečko. Moské, teraz myslíš futbal alebo... Radšej o hudbe. Radšej o hudbe. Tak hudba sa nám hrála zo začiatku celkom... Mali sme veľkú ako zodpovednosť, že aspoň keď hráme, tak aspoň raz vyhrajeme to, čo sme chceli vyhrať. Vieš čo, taký som z toho fotbalu unavený, že som zabal, či to pôjde, alebo to super. Adrenalín, ťa vy toto a bolo dobre. Juhu! Ako reagovali ruskí ľudia, ako si to tak cítil, boli spontáni? Dobre, jasne, tak, ale sú tam naši hlavne, tí to rozbúria a potom už videl som nejaké také osadenstvo, že sa im páči, tak snad. Tak ideme za reperom, ako sa ti spievalo v Moskve. Wow, dneska premiéra prvýkrát naživo v Moskve. Som si to užíval, keď bolo pomenej ľudí, ale bolo to od srdca. A hlavne tí, čo tam boli pod podium, tak sa bavili, žili, takže ja som spokojný a myslím, že Moskva za mňou odfajknutá pozitívne, plus určite. Ja som sa bavil, lebo za poslednú dobu som tak dlho zabitými nesedel. Nemusel som stáť, konečne. To si posedel troška. Dobre, bolo super, všetci boli dobrí. Hlavne vy dole, chlapci, je celá výprava, super. Ďakujem. Veľmi dobre, pretože bolo výborné publikum a keď je výborné publikum, tak sa hrá vždy dobre. Myslím si, že tým, že sme si takí príbuzní, tak je to úplne ľavou zadnou. No ako sa ti playbackovalo? O čom hovoríš? Veď ja mám krásny hlas, prišiel akurát za mnou jeden z poroty a hovorí mi, že you have such nice voice. Takže ja som to určite spievala. A ten záver, ten vyzeral veľmi dobre, ja som sa veľmi dobre cítil, čo na to hovoríš? To vôbec nebolo nacvičené, to bolo úplne spontánne a strašne sa tešíme, lebo je vidno, že my sme umelci, robíme to srdcom, takže asi to bolo iba cítiť a my sme sa cítili úžasne, dúfam, že aj diváci a poslucháči. Po skončení nášho programu ale ešte nečakaný prídavok. Mário Garbera sa vsunul do zostavy pouličnej kapely a opäť sa tancovalo. Našťastie si nik nespomenul, že v stredu nás už na futbalovom ihrisku čaká obhajca trofeje Rumunsko. A dnes je to ešte náš večer. Mufuza do toho! Konečne sme vyhrali. Prvé víťazstvo. Jednoznačne.